Takže čaute ľudia, moje meno je Jakub Král a vítajte z hry Minecraft. A v dnešnom dieli si ukážeme to, čo som akože urobil, keď som nenatáčal. Keď som nenatáčal, tak som hrával Minecraft. No a toto je moja postava, obyčajný Steve. Môžem si to aj vymeniť, vidíte. Nedávne, čo som používal, ale nechávam si toto, vidíte, to si môžem vymeniť, ale nevymením si to. A ideme hrať. Vidíte, mám tu veľmi veľa svetov a niektorí mi sekajú a nechcú mi ísť. Tak ideme to, čo som za tú dobu urobil. Chvíľu sa to načíta a už. Tak. Vidíte, práve sedím v takom vozíčku, ktorý som urobil ja. A práve sa idem do jednej bane, lebo hľadal som za železo za tú dobu. No a našiel som starú opustenú baňu. Tak som ju zrenovoval. No a jednoducho som rád docela, že som ju zrenovoval. No ale ako si som hladný, tak si musím dať jesť. Tak. Nech sa mi nabijú srdiečka, lebo aby som náhodou nespadol z tohto rebríka. A nie, dobre. Pomaličky idem. Vidíte, toto som zatiaľ spravil s TNTčkami. Opatrne, tady to. Toto som zatiaľ spravil s TNTčkami. Už som si to tu aj popísal, že napríklad dolné doly, horné doly, smer horné doly, rozcestie. Do tohoto rozcestia moc tak nechodím, ale to už je tak. Hlavne moc hen tam hore nechodím. On sa to volá, že vršok. Vidíte, toto už som ja sám vydoloval s TNTčkami. Vidíte, veľa uhľa je tu, železa. A ukážem vám tam, kde bývam. Čo je? Nemám točky? Nie. Vidíte, túto miestnosť, čo som to vybudoval, túto bývam. Nie je to moc také útulné, ale no, žijem tu. Nič. Môžem tady rozstaviť železo. Ale nie kameň. Železo. Tak. Vidíte, nie je to tu ako útulné, ale to už je tak. Vidíte, toto som za tú dobu naťažil. Zlato, železo, lapis lazuli, redstone. No a toto tu nepatrí. Toto niekde položím. A inak v týchto čestkách, no tu tam napríklad veci, že kuľajnice, vozíky, pec, šíp jeden. Lebo stáva sa, že tu niekedy stretnem aj zombíkov a tak radšej som pripravený na nich. No a ideme túto cestu. No ale by sa mi hodilo uhlie teraz. Urobil som si aj zlatý krompač, ale tak rýchlo sa mi minul, že není možné. A vidíte pavúk? Tam je pavúk. Kto zhasol? Ja som zhasol. Tak. To sa ti nic nespravil. Vidíte, on sem tam do vás kusne, ale vidíte? Preto sa tie pavúky tu nesnašam. Ja nezabíjam ich tu, ale keď to otravuje, čo mám s tým robiť? Vidíte, tuto som práve teraz prišiel. Prišiel som tady a sem som prišiel. Je tu železo. Ale zlato som pekne dlho nenašiel. Najviac by ma zaujali, kde sú diamanty.
A to musím ísť ešte hlbšie, to viem. Ale... Redstone. Mal by som ísť ešte nižšie, ale tak... To by sa mi hodilo TNTčko dať. Ale, tak. Pozor. Au. Redstone. Sám redstone. Jedno uhlie. Tak. Bedrock. Diamanty! Doteraz som nikdy v Minecrafte nenašiel diamanty, ale našiel som bedrock. No to nevadí. Ale diamanty sú tu! Tak to nevyťažím. Jo, tam ich je. Wow. Wow! Doteraz som nikdy nenašiel v Minecrafte diamanty, ja to sa vám môžem priznať. Tak. Škoda, že nemám to toľčky. Ale... Diamanty! Jo. Hoho. To je ako také... v Clash Royale dostanem legendárku. Nikdy sa mi to nepodarilo. Legendárku dostať. Železo. No nič, vrátim sa do toho svojho zachytného bodu a tam urobím točky, lebo nič tu nevidím. Nemôžem vyskočiť. Tak. La. Diamanty som našiel. Kde som? Aha. Diamanty som našiel. La. Diamanty. La. Som taký šťastný, že som našiel tie diamanty. Kde sa idem? Ja musím ísť nižšie. Tu som. Aj, som zase desi spadol. Tak sa. Vajné kúra si zoberiem. Musím sa nájsť. Tak. A diamanty odložíme na čestné miesto. Tak ma napadlo. Mal by som si ich aj pre drevo. Počkaj, mám tu v čestke? Nie, nemám. Nemám drevo. Musím si ísť hore zase. To je tak, keď sa vydávate do bane a nemáte drevo. Lebo z dreva potrebujem palice. No a z palice môžem urobiť točky. Lebo uhľa je tu toľko. Nechce byť uhľová badňa. Horné doly. Tak hop. Mal by som to tu niekedy urobiť tak vymakanejšie. Ale kedyže som tu mal dedinčanov, ale dedinčania mi asi si smysleli, alebo ich zombíci požrali. Asi preto som tu mal toľko zombíkov. Les. Tak. A ideme. To je rýchlosť. Takto baví furt s tými vozičkami chodiť. Už budem hore. Počkajme sa sem. Som hore. Uá! Vždycky z toho vozíka musím vyskočiť, lebo ja tam ostanem a prevezem sa ešte raz. Drevo. Ideme natešiť drevo. A jedlo by som bral. No iné drevo tu ako keby nevidím. Ale hen tam na tých ostrovoch sú. Ale ten ostrov sa mi nechce ísť teda. Hop. Trávička bu, ale chcem jedlo. Či meso. Steak. Boža. Pozem, ovca.
Potrebujem posteľ. A meso. Tak. Tak ma napadlo, že som mohol preskúmať aj ďalšie jaskyne. A teraz sa mi nechce. Ale idem ešte naťažiť drevo. Poďme, hop. Tak. Ešte toto drevo. Koľko mám? 15. Je kulča. Poďme. Tak. No a valčím do bane. Tam si crafting table. Urobím paličky a z paliček si môžem spraviť nástroje alebo točky, ale lepšie by bolo tie točky, lebo... Stoj. Tak, jazd. A ideme, uiii. Ten vozík, čo tam bol odstavený, to omylom sa vykoľajil v mojej manipulácii, lebo keď ja manipulujem s takými vozíkmi, tak sa nedopadne dobre teda. No ale tam budíš, opa. Ale choďte cestovať vozíky. Aj ty. Aj ty. Choď. Tak. A zase som spadol. Ja to tak neznašam, keď spadnem. Ja idem na ceste. Sa asi milím tieto dve strany. Koslivca tu niekde počujem. Dúfam, že sa milím. Preto tých koslivcov neznašam. Tuto kedysi som našiel veľké ľudí zlata, len som to už vykopal všetko. Trebalo by tu dať dedinčanov. Je toto také opustené. Tuto dám to železo. No, tuto môžem dať meso. Tak. Urobíme si drevo. Paličky. Tak, paličky. Točky som chcel spraviť, ale nemám práve teraz dispozíciu. A mám. Tak. Ja tak rozmýšľam, že som mohol... Čestky mám. Čo nemám? Racu skrinku mám. Banský vozíček mám. Brnenie mám. A zlaté. Si mi nič netreba. Nožnice. Zatím nič. Ako je to také opustené. Tak, posvietíme si. Všade, kde je to, ma tam zasvietím. Čo som tu spravil? A idem vôbec hľadať tam, kde som našiel tie diamanty. Som išiel tadeto. Tu som hopol. Nie. Nešiel som nájsť. Ja neviem, kade som šiel. A však, kde si sa dostanem? To bolo niekde pri labe. Je to bolo tadeto? Ja som v tomto dezorientovaný. Hop, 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 hop. Tu je zase akási cestička. Tu je lava, ale to asi nie je tá lava, čo hľadám. Nie. Tak ideme hore. Nie, to je vršok a tam nechcem ísť. Tak ideme radšej týmto smerom. Vrátime sa nazad. No a pôjdem tú cestu, čo som myslel, že to je tá cesta, ale zobral som si túto. Hop. Tu bola kedysi voda, preto sú tu takéto kamene. Lebo sa mi omylom stalo, že sa mi tu voda dostala. Tak som to musel ako si doničiť. Tu som. Ja musím ísť tady to. Hop, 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 hop. Hop, hop. Sem. Hej, tady to, presne tady to. Išiel som tady to. Tak. Sem, hop. Tu máme niekde lava. Hej, táto cesta, presne táto cesta, ale... Rozmýšľam. Napíše z vrchu. Hej,
Táde to, presne táde to. Sem, hej, presne sem. Tam som dezorientovaný, tak, jedna točka stačí. Musím toto odpaliť, TNTčko, či to náhodou ešte není diamant. Pestovnú fakľu. Ale točku si zoberiem. Hop. Ľudia boží, utekajte. Počul som to, čo som nemal. Asi mám taký pocit, že tu sú ešte zombici. Počul som práve teraz zombika. Skúsim sa prekopať, ale nevidím tu žiadnu jaskyňu. Divné. Čo som počul práve teraz zombika. Že nemôžem zničiť bedrock. Ne, nemôžem. Počujem ich. Čo zas? Klej. Klej Royal. Buff. Buff. To nič není. Tak ešte raz. Biež. Počujete to aj vy? Ja to stále počujem zombika. Mám nejaký si hlad tu. Zase. Zlato! Tak si... Lava. Lava hunt. Hopla. Hopla. Že ja tam nedočahnem. Hop.